Ja neviem, či som sa správne dovolal, ale našiel som si váš inzerát na Bazoši ohľadne, čo to boli, Galaxy tabov. Máte ich ešte aktuálne? Dva čierne, jeden strieborný, aha, rozumiem. A dali by sa zabrať všetky tri? A nedá sa to riešiť dobiarkou? Náhodou. Viete čo, ja som z Bratislavy. Takže do Nového Mesta, či Námestova, či kde to je, to ani neviem veľmi, že kde. Kde to je. Neviem, no, nemám záujem o dobierku, lebo ja tie peniaze potrebujem porovnať čo najskôr, lebo sú to peniaze, ktoré boli vlastne, sú náklady za to, čo bolo kúpené, je to úplne nové. Jedna vec a druhá vec, potrebujem to riešiť nejakou obratom, ďalšia vec, a pokiaľ by som to mal posielať, tak jedine po 30 platby. Ja tu nepotrebujem o nikoľko tak peniaze, lebo záujemcov je tu na dosť. Ja za tieto peniaze to predá kedykoľvek, ale hovorím, treba si tu stretnúť, pokiaľ máte nejakého známeho, že ste tu byli, je to jednoduchšie, alebo teda vlastne, keď chcete odnošľov, ale jedine po 30. Dalo by sa to riešiť nejakou kuriérskou službou náhodou? Počujeme sa? Počujeme sa. Najlepšie nejakou kuriérskou, lebo tak dobre, dajme tomu, že by sa to zaplatilo dopredu. Neviem, kde máte účet. No tak táto banka by sa dalo. Dobre. A neviem, či máte nejaké skúsenosti, že vy to máte na nejakú firmu, alebo ako to máte? Teda od nejakých, predpokladám, že Telekom, alebo T-Mobile? Ja si vám napíšem na tebe meno priezvisko. Takže František Vagaj, zálužie. Teda...